Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu sbírku mojich LPS. Pes, Zoe, pes, Líška, Vlk, pes, pes, Zajac, pes, Mačka, Berliva, pes, ovca, pes, koň, pes, zajac, medveď, pes, mačka, surikatásy, medveď, zajac, pes, medveď, pes, veverička, chobotnica, pes, panda, zajac, neviem, Pepper, neviem, ako sa to povie, to zviera, zajac, mačka, vtáčik, neviem, myš, papagáj, ryba, papagáj, slimák, pes, asi pes, ptakopis, pes, pavúk, neviem, zajac, pes, neviem, mačka, korytnačka, škrečok, žirafa, lev, žaba, pes, kačka, pes alebo medveď, neviem, opica, pes, krava, neviem, vtáčik, sova, pes, mačka, štros, váška, pes, mačka, zajac a pes. Nezabudni toto video nazdieľať, dať nejaký pekný komentár, dať odber, like a čítaj popisok.